Vidíte, kedy potrebuje zahraň. Miloš Mečíš. Nie, a ja. Môžem vás natáčať? Môžem ho vôbec natáčať? Neviem, či si dostala povolenie. Však kedy budete najbližšie zase hrať? Natáčajte. Tá uvoľnenosť, aha. Ukážte to s tou nohou. To s tou nohou. Zasa skoro čiara. A ukážte... A to kto tak hral s tou nohou, ten volej? To osúkal, tak pri rohu taký... Lucia, nahraj mu. ...chodili s tou nohou. Od tenzuru a od toho.